Toto je nečitateľná ešpezetka a páni policajti majú ešpezetku v takomto stave, hej, takisto nečitateľná. A mne idú zobrať technický preukaz. Idem si očistiť číslo. Pani policajti povedali, že si takisto očistia. A čo sa týka brzd, tak brzdy si dáme do poriadku. Požičte vám handru? No, môžete, díky. A tiež neviem, či by ste si nezaslúžili 50 € pokutu. Tak mi sa to stalo za jazdy. Lebo ja som bol v lese a vy ste neboli v lese, tak neviem. No, ale ja naháňam po ceste ľudí. No, takže toto tu je už dosť dlho pichnuté. Však asi keď človek jazdí, tak aj prísne. No ale vy nedostanete 50 € pokutu, jak ja. No, tak. Čo vy viete? No, tak dostanete podľa mňa. Aj viac možno. No, tak.